Tak vždy som rada kreslila, chodila som na zúšku a tak prirodzene, tak som to mala rada a potom som sa hlásila na grafiku, kde som sa prvýkrát nedostala na vysokú školu a vlastne ďalší rok som sa celý rok pripravovala a ďalší rok som išla na grafiku. Teda vlastne ja som skončila grafiku, nie maľbu. A vlastne po škole, keď som skončila, tak som pracovala v leteckej spoločnosti, kde som lietala hore-dole a to ma úplne, že dobre, toto teraz dám. A nakoniec som si vybavila, alebo dostala teda štipendium na Bali do Indonézie, kde som bola vlastne pol roka. A ja som bola vždycky, milovala som Áziu, aj proste teplo, aj všetko. A tak strávila som tam ten pol rok, čo bola asi najlepšia vec, čo som nejak po mojej dcere mala. No, myslím si, že v tej Indonézii, alebo teda na Bali som mala strašne veľa času premýšľať. Že tam bol taký pokoj a všetko bolo tak strašne spomalené, že som vôbec nemusela riešiť, že čo by som mala, alebo jak by to malo nasledovať. Ale mohla som riešiť len to, čo cítim, to, čo potrebujem, čo viem vnímať, čo viem dávať von. Takže Ázia mi presne alebo teda tak dala dokopy, že akou cestou vlastne mám ísť a dala mi čas si to premyslieť, rozmyslieť, nájsť a nejak tak vykryštalizovať samú seba. Mám pocit, že som sa tam dala úplne tak aj v hlave, aj vo všetkom tak dokopy. A vlastne našla som ako keby tú cestu. To znie dosť sektársky. Ale akože taký pocit, že ktorým smerom mám ísť, alebo v umení, ktorým sa mám uberať a čomu sa mám venovať, na čo sa sústrediť. A maľba mi príde teraz taký prirodzená potreba toho vizuálneho podania. Takže. Jaká mladá moja, vidíš? Jaká mladá. Čo tam robia? Ty si dať banánik, keď ho opucujem, Zlatko, nemusíš ho jesť do noho. Hej? Ba. Keď som sa prisťahovala sem do Rakúska a veľa som sa prechádzala a chodila kade-tade po okolitých dedinách a nejak to bolo tak akurát v takom nejakom riešení, že sa hľadal ateliér a vlastne som tak nasávala celé to okolie, alebo že do čoho vlastne idem. Takže to bol dosť taký zvláštny zážitok a môj muž robil stále, takže som bola sama doma a z toho vlastne mi tak vyplynuli tie tiché miesta, že to bolo všetko také strašne pokojné, tiché a skoro stále bola hmla, to bolo na jeseň. Ty si krásna. Hmla ma úplne fascinuje, lebo len je realita a proste zrazu sa dá do nejakej hmoty alebo schová do niečoho a vlastne ukáže ti len čosi a pritom je tam všetko, ale ukazuje len čosi. Akože je to úžasná vec, alebo teda mňa veľmi fascinuje. Moje vnímanie krajiny je také, že vždy v nej hľadám niečo divné, alebo proste všímam si také malé detaily, z ktorých sa viem odrážať a ktoré si viem ďalej nejak posúvať. Nejaké položenie kameňov alebo divné stromy a akože ja si k tomu potom už pridám nejaký príbeh alebo
že čo sa tu mohlo diať, nemuselo, čo sa tu stalo, alebo proste priložím si k tomu nejaký príbeh a hneď sa mi akože rozvinie v hlave aj farebnosť, aj celá tá atmosféra obrazu. Takže snažím sa na tú krajinu dívať takým svojím spôsobom a dávať ju ako keby do nejakej svojej reality a posúvať ju. Do tej krajiny sa snažím zasadiť postavovú figúru, ktorá častokrát dopovedá ten príbeh. A keď je taká opustená alebo krajina nejaká vyprázdnená, tak je to vyjadrenie nejakého pokoja alebo takého, ako keď plynie voda alebo je hmla a ticho. A tak. Veľa pracujem s fotkou, je to vlastne taký skicár môj. Či už keď som na cestách, tak fotím, lebo nerobím si skice, lebo není vždy taká možnosť. Skôr si zapisujem a teda fotím a sejvujem do hlavy. Takže je to taký môj skicár, prvotný moment. Nie je to fotka, alebo nie je to namalovaná fotka, je tam kopec emócií, kopec iných vecí, ktorých na fotke v živote nenájdeš. Je tam tá práca, neviem, akože toto je úplne hlúpa otázka. nie, ale nemôžeš porovnávať maľbu s fotkou. Tam ten umelec, alebo teda maliar vkladá úplne všetko, čo prežil a tam je toho strašne veľa, ale sa to musí správne dívať, aby si to proste inak vnímal ako fotku. Ja to som si inak dlho neuvedomila, až pred 5-6 rokmi na takej rezidencii mi povedal, že ty máš na každom obraze vodu. Ja som si to vôbec neuvedomila. Ale neviem, voda je dosť taká tajomná vec, že môže všeličo skrývať, všeličo odrážať. Samotný ten odraz na vode je strašne veľa znesie a toľko vecí sa tam deje, premelie, je to ako zrkadlo vlastne. Môžete ho malovať stále a môže tam byť vždy niečo iné. Takže pre mňa je voda dosť taká fascinujúca vec a malujem to, čo vidím, to, čo prežívam a to mi najviac je blízke, alebo viem robiť to, čo mi je najviac blízke. Takže na začiatku leta som sa za sebe ako keby vrátila do ateliéru po bábätku a mala som pripravenú takú sériu takých monumentálnych zasnežených vrchov, len boli asi 40-ky teploty, takže som sa pustila do bazénov. No. To bolo dosť osviežujúce. Ale akože téma bazén, už som ho robila aj predtým, takú menšiu vec a strašne ma to bavilo. Keď ona začala s maľbou, bolo to aj pre mňa také trochu prekvapenie, lebo v tom období už bola na scéne celkom silná generácia mladých súčasných maliarov. A ona vlastne zrazu prišla s niečím trochu iným. Do vtedajšej maľby priniesla kus nejakej poetiky, dá sa povedať, naratívnosti a nejak sa ani neváhala púšťať do takých estetickejších malieb a obrazov. Od začiatku ma to vlastne zaujalo.
lebo práve to sú takou osobitosťou, takou vnútornosťou tej výpovede a aj tým, že jednoducho bez nejakých okolkov sa dá povedať o Kristininých obrazoch, že sú pekné a jednoducho sa na ne aj dobre pozerá. Okrem toho, že sa o nich dá rozmýšľať, majú aj taký literárny rozmer pre mňa svojím spôsobom pripomínajúci, povedzme, magický realizmus. Dajú sa tam hľadať symboly, dajú sa tam hľadať nejaké odkazy na filmy, dajú sa tam neustále predovšetkým hľadať príbehy, čo je myslím si, že pre súčasnú maľbu veľké plus a taká veľká je v tom dosť veľká miera autenticity, by som povedala. Kristiny ako maliarky, ako umelkyne a cítiť v tom veľmi aj Kristinu ako osobnosť, čo mne osobne na tom veľmi imponuje. Ako vždycky by som chcela, aby keď sa dívajú na moje obrazy, aby to niečo v nich zanechalo, alebo nech to nie je len nejaký obraz, na ktorý hneď zabudnú. To by som chcela, aby v ľuďoch niečo ostalo z tých vecí.